Keď sa povie škola šeliem, každý z vás si asi predstaví nejakú drezúru divokých mačiek, no opak je pravdou. Škola šeliem je totiž akadémia bojových umení, ktorá 10. a 11. mája organizuje prvý medzinárodný workshop zvieracích bojových umení. Viac nám ale už o tejto akcii prezradí Peter Kotus a jeho zverenec Rudy Drober-Jár. Dobrý deň. Dobrý deň. Páni, na úvod, čím vlastne fanúšikov a záujemcov by mal prilákať predovšetkým tento prvý medzinárodný workshop zvieracích bojových umení? Čo nás čaká, čo tam všetko uvidia, kde a kedy bude táto akcia? Táto akcia sa bude konať 10. až 11. mája tohto roka. Samozrejme v Zana centre tu v Bratislave. Presná adresa je uvedená na našej webovej stránke. A čo môžu očakávať? No, dúfam, že veľa zaujímavého z oblasti bojových umení, konkrétne kung fu a wushu, a hlavne veľa zaujímavého z zvieracích štýlov, ktoré môžu jednak prvýkrát možno spoznať a možno aj rozvinúť. Čiže môžu sa tam naučiť sebaobrane, ktorá je inšpirovaná zvieracím spôsobom boja. Prečo práve zvieracie štýly, respektíve prečo sa práve vaša akadémia na tieto štýly zamerala? Naša akadémia sa snaží vlastne už od svojho vzniku, ktorá vznikla teda na báze When Made Soon Tayloron v Slovenskej republike, to bola predošlá škola v roku 1998, prinášať svojim študentom niečo nové, či môžu vlastne nejakým spôsobom proste toho protivníka odradiť od toho boja, a zdalo sa nám zaujímavé priniesť im práve zvierací štýl boja. Zvieratá totiž to bojujú veľmi intenzívne, veľmi efektívne. Je všeobecne známe, že už len malá mačka dokáže byť veľmi, veľmi bojaschopná v porovnaní s veľkým človekom. No a práve tento princíp naša škola rozvíja. Na čo kladie škola bojových umení najväčší dôraz? Nie je to určite len o tej meditácii, ak som správne pochopil, ale predovšetkým asi o tom ubrániť sa. Presne tak. Wushu alebo kung fu je veľmi široký pojem a ponúka obrovskú škálu rozvoja osobnosti a aj tela. Naša škola sa zameriava práve na tú praktickú stránku, to znamená, že naši žiaci v prvom rade sa musia vedieť ubrániť. Samozrejme, že je tam potom estetika pohybu, údržba tela formou stretchingových a dýchových cvičení, avšak priorita je praktická stránka. 100% áno. Keby sme tak možno, že to tradičné kung fu nejak rozdelili, respektíve to wushu, v čom je špecifické práve toto zvieracie bojové umenie? Kung fu sa berie ako celok, ale toto je ako akási zložka. Je to naozaj len o tých zvieratách, alebo je tam ešte nejaká iná pridaná hodnota? V zásade by som to asi povedal takto. Klasické kung fu, ktoré používa rôzne úderové plochy, ako sú peste, prípadne dlane, využíva tieto klasické spôsoby. Zvieracie spôsoby boja prispôsobujú pohyb tela a všeobecne úderové plochy tomu, ktorému zvieraťu. Napríklad, keď hovoríme o štýle boja tigra, tak tiger musí mať pazúry. To znamená, že jeho úderovými plochmi sú prsty, on škriabe, on driape. By som to ešte prirovnal k tomu, že viac ako o tie pazúry ide možno o tú techniku boja alebo ten spôsob toho ataku, že vlastne tá vlastnosť klasická toho tigra je, že je veľmi huževnatý, je veľmi prudký a vlastne snaží sa ten boj čo najskôr vyhrať. Ja sa teraz Rudyho opýtam, my sme už teda načali niektoré tie vlastnosti, z ktorých ďalších ešte vlastností zvierat vlastne čerpajú zvieracie bojové štýly? No, ľudia majú predovšetkým niečo, čo tu Peťo nazýva civilizačný defekt. To znamená, dobovými aspektami, ako je obuv, rôzne zlozvyky, zhrbenie pri pozeraní televízie, sa telo a rôzne orgány oslabujú. Pričom zvieratá sú veľmi prirodzené, jednajú inštinktívne, a teda ich boj je vyslovene inštinktívny a prirodzený. Toto je úžasná inšpirácia, pretože už len keď si všimneme tigra, ako útočí, jak vie dokonale napnúť každý jeden sval, už to je dôvodom, prečo skopírovať niektoré jeho aspekty a vložiť ich do kung fu. Napríklad spomínaný štýl tigra je najdrsnejší, najbrutálnejší zvierací štýl, ktorý sa učíme, dáva strašne na hrubú silu, ale pritom sa snaží zachovať princípy a brať si z toho tigra to najlepšie, čo sa dá. To znamená jeho silu, jeho obratnosť, jeho pohyby. Flexibilitu, nie? Rozhodne. Ktoré ďalšie zvieratá ešte sú zahrnuté do týchto bojových umení? Je ich mnoho. Také celkom známe sú drak, orol, had, bocian. Čo študenti vlastne školy získavajú tým, že študujú túto školu? Čo získajú okrem toho diplomu predovšetkým? Je to celkovo fyzická vyspelosť. Keď som začal s kung fu, vážil som asi 55 kg
A môžem povedať, že som bol fyzická troska. Robím to síce zhruba 3 roky, ale nabral som zhruba 15 kg. Môžem povedať, že asi na čistom svalstve, pretože môj fyzický tuk je dosť na minime. Celkovo sa moja fyzička neporovnateľne zlepšila a veľmi základná vec je, že po psychickej stránke som oveľa vyrovnanejší, oveľa ľahšie sa usporadúvam s ťažkými prekážkami v živote a cítim sa fajn. Takže tieto štýly sú určite teda aj o psychike svojím spôsobom. Koniec koncov ako všetky tieto azijské bojové umenia, toto majú spoločné. Kto sa však môže prihlásiť do vašej školy šeliem? Sú tam nejaké špeciálne predpoklady alebo... Toto sa ma často pýtajú ľudia, ktorí zavolajú k nám na naše kontakty. Prakticky odpoveď je, vekovo sme trošičku obmedzení, ale to je klasické obmedzenie zhruba od tých 8-10 rokov, zhruba do tých 40 rokov. Z hľadiska pohlavia absolútne žiadne obmedzenie. Máme aj dievčatá, máme aj chalanov. A naopak by som povedal, že boli by som veľmi radi, aby bolo čo najviac dám, dievčat zastúpených v našich radoch, pretože ponúka vlastne, zvieracie štýly ponúkajú naozaj široký rozvoj motoriky. A koniec koncov je tam aj modlivka. Je tam presne tak modlivka, a ktorá niečo pre ženy zrejme. je, no... To ja tak laicky uvažujem, viete. Uvažujete správne. Ženy, ktoré robia veľmi dobre modlivku, tak sa vedia veľmi účinne brániť aj útočiť. Samozrejme to platí aj pre pánov. No a čo sa týka toho obmedzenia, ja poviem toľko chodia k nám, hovorím, v tom vekovom ozraní ľudia zhruba od tých 14 do 33 rokov, od študentov po top manažérov, to by som podotkol, akože vyslovene, pretože máme niekoľkých 30-tníkov, vrátane mňa. A práve sa nám podarilo dokázať veľmi dobré výsledky, čo sa týka regenerácie ich celkového fyzického stavu a psychiky. Na záver si ešte povedzme, kto sa zúčastní na tomto prvom medzinárodnom workshope zvieracích bojových štýlov. Akých hostí privítate? V prvom rade to bude prezident Poľskej asociácie Kung Fu Slávek Milčarek, ktorý sme šťastní, že súhlasil a prijal pozvanie. On povedie vlastne tento seminár. Slávek Milčarek je majstrom bojových umení, konkrétne venuje sa im 28 rokov. Priamo študoval v Ázii, napríklad na Šanghajskom inštitúte Kung Fu a on je práve majstrom jedného zo zvieracích štýlov práve spomínanej modlivky, ktorá je charakteristická svojou fatálnou stratégiou boja. To znamená, že modlivka je veľmi záľudná, veľmi účinná v porovnaní s inými štýlmi a veľmi efektívna a ponúka každému účastníkovi vlastne tohto workshopu niečo, čo vie veľmi dobre konkurovať v porovnaní s akýmkoľvek bojových umením. Či už to bude drak, tiger, modlivka, verím, že to každého zaujíme, keď navštívi medzinárodný workshop zvieracích bojových umení. Na záver ešte predsa len zhrňme, kedy a kde presne? 10. 11. mája, cez víkend v Zana centre, tu v Bratislave na Nevedzovej ulici. Vítame všetkých záujemcov o bojové umenia, i začiatočníkov, i pokročilých. Verím, že sa veľa naučia, bude to pre nich veľmi dobrý úvod do bojových umení. Ďakujem veľmi pekne páni za návštevu. Všetko dobré, dovidenia. Ďakujem aj my. Mojimi hostiami boli Peter Kotús zo školy šeliem a taktiež jeho žiak Rudy Droberiár a vy ste sa tak mohli dozvedieť viac o blížiacom sa medzinárodnom workshope zvieracích bojových umení, ktorý bude začiatkom mája v Bratislave.